Dámy a páni, stalo sa presne to, čo som sa veľmi obával. Mal to byť veľký návrat Dana Dreva po 3 rokoch na YouTube. Chcel som si pomocou Dana Dreva spromovať audioknihu, tak som vytvoril taký 6-minútový sketch, ktorý sa volá Dano Drevo a audiokniha. A ak si pamätáte niektorý skalný, presne tak, ako ma YouTube zrádzal počas celej mojej Dano Drevo kariéry, ma zradil aj dnes. Dostávam copyright strajky. Toto som musel uploadnúť na môj mŕtvý kanál Shy Chickens. Pozrite. Blocked, ineligible. A to všetko samozrejme kvôli tomu, že nevlastním autorské práva na Harryho Pottera. Takže tento sketch jednoducho nedokážem uploadnúť na YouTube. Už som skúšal rôzne veci. Pozrite, čo som skúšal. To snad není možné. Pozrite, ako som sa musel editorsky znížiť kvôli tomu, aby som to dostal na YouTube, a aj tak sa to tam nedostalo. Musel som teda takýto odporný rám a tento text, a aj tak mi to YouTube nezobral, takže mi neostáva nič iné, ako využiť mŕtvú sociálnu sieť Facebook, moju fanstránku na Facebooku, a capnúť to tam. Takže ak si chcete pripomenúť Dana Dreva po 3 rokoch, ak vás zaujíma to videjko, je to tak trochu promo mojej audioknihy, ale myslím si, že som sa s tým dosť pekne pohral, choďte prosím vás na môj Facebook a pozrite si to. Na YouTube to jednoducho nedokážem capnúť. Dáva to zmysel, zlepšili tie copyright claimy. No nič, som si vedomý, že toto video mi absolútne dodrbe watch time na kanáli, čo je jedna z najdôležitejších metrík, ale to nevadí. Choďte si to pozrieť prosím na ten Facebook. Ty vole. Choďte. Dík.